Ahojte, takže dneska som nevlogovala z dôvodu, že som mala také jemné zdravotné problémy vlastne s očami. Takže som dneska len relaxovala doma a nechala si oči oddychnúť. Ale momentálne ideme na oslavu Nasti, narodeninovú do agentúry a budem vám to tam vlogovať. Всегда капает на то. На самом деле они очень Да. Туши. Нельзя тушить. Быстрее! Они идут. Камень. Надо букет просто открыть немножко. Прям это, принцесса получаснула. Krásne štvrtkové ráno prajem. Na raňajky si idem dať smoothie a pravdepodobne do ňoho dám tieto dva malé banány, postatok manga, pretože časť manga som ho nechala až moc dlho dozrieť a už nebolo dobré. A potom si do toho pravdepodobne dám ešte jahody zmrazené a ešte uvidím, čo sa tam bude hodiť. Do mixera som si pridala ten banán, jahody, mango a trošku vody a uvidíme, akú to bude mať konzistenciu. Farbu to má takúto krásnu rúžovú, chutí to úplne úžasné, najlepšia kombinácia banán, mango, jahody, úplne že najlepšia. Ale ešte je to dosť husté a predstavovala by som to trošku riedkejšie, tak tam ešte pridám vodu. Krásny výtvor mám na raňajky, sa mi to úplne že presne zmestilo do toho pohára. Je to také, nie ako banánová zmrzlina, ani ako úplne riedke smoothie, je to také nejaký zlatý stred, ktorý mám najradšej. Ahojte, takže dnes plánujem sa ísť pozrieť do Sunshine Market, čo je taký obchod so zdravou výživou a pozrieme sa, či tam máme nejaké ingrediencie, ktoré normálne nedokážem tu kúpiť. Idem tam loďou, len na pár, možno na hodinku, na dve sa tam prejdem a potom sa vrátim naspäť. Dobré ráno, dnes je piatok a na raňajky si dávam tento dragon fruit, potom pôjdem si ešte kúpiť na ovocie na dnešný deň a poviem vám, že aj na čo budem potrebovať. Vrátila som sa z raňajšieho nákupu ovocia. Ten dodávateľ, alebo ten predajca, u ktorého mám rada banány, tam ešte nebol, lebo som išla celkom skoro, ale ten druhý, u ktorého mám rada všetko ostatné, tam bol. Kúpila som si tieto dve manga, tie už sú žlté a hodné na jedenie. Potom tie boli drahšie ako tieto, pretože sú to v podstate tie isté manga, len sú ešte zelené. A boli o polovicu lacnejšie, takže ja si ich nechám dozrieť a budú v poriadku. Potom som kúpila takéto ovocie, ktoré opravdu nemajú šajnu, čo je. Ale vyzeralo to zaujímavo. 3 dragon fruit, 2 mrkvy na polievku a 1 melón. Ahojte,
Tak dneska je asi 9 hodín ráno a mierim na môj prvý job hier tuto a je to prehliadka pre Zen, pre také jedno veľké nákupné centrum. Prehliadka bude až večer, takže tam stravím celý deň. Zobrala som si za sebou aj nejaké to jedlo, knihy, tablet, takže budem mať čo robiť. A je to prehliadka pravdepodobne na spodné prádlo. Uvidíme. Takže sa veľmi teším, idem tam. Takže momentálne čakám na loď, ktorá ma zavezie k Watergate, ktorá je najbližšia stanica k tomu vlastne jobu. A práve mi jedna ušla pred nosom, takže si počkám ďalších 10 minút. Takže na takú 10. som si pripravila tento chia puding a je fakt super. Go this way? Maybe. Ľudia bláznia. A neviem prečo. Toto není normálne.ของหนูครับของหนูใช่ไหม Za chvíľku začne prehliadka, tak držte palce a ozvem sa vám neskôr, ale celkom sa teším a snáď nič nepokašlem. Tak toto je môj look dnes a vyzerá to zvláštne, ale sa to páči v tajcu. Video som Na večeru som sa zastavila v jednom nákupnom centre a dávam si vlastne toto na večeru ako odmenu za dneskajšiu prehliadku.